Martin, prestaň robiť blbosti a poď sem na chvíľku. Áno, počúvam ťa. Od 1 do 10 vodné podlahové kúrenie je účinnejšie než elektrické podlahové kúrenie. Povedal by som, že 5, ale je to zle položená otázka. Tá podlahovka takisto sa vyhreje ten dom, tak ako vodná aj elektrická. Ale vodná nám to spraví o 5 krát lacnejšie ako elektrická. Keď nechám klimatizáciu bežať celý deň, tak mi spotrebuje viac energie, ako keď ju zapnem len večer a vypeckujem ju naplno. 2. V podstate za celý deň sa nám celý byt zohrial od slnka, od spotreby, nakumuluje sa to teplo a potom musíme večer zrazu vychladiť nielen vzduch, ale aj priečky. Tým pádom v podstate spotrebujeme veľa energie na to, aby sme dosiahli tú teplotu. Pri chladení, že necháme tú klimatizáciu bežať celý deň, my postupne dochladzujeme ten priestor a udržiava sa teplota. A keď tá klimatizácia ide deň, 2, 3, 4, 5, ide možno na 10-15% a ten priestor iba udržiava. Nakoľko je pravda, že stropné chladenie je neúčinné, ak v lete často vetráme otvorenými oknami. 9. Stropné chladenie je veľmi citlivé na zmeny teplot a veľkých výkyv. Stropné chladenie nevie vychladiť daný priestor okamžite, ale pomalým plynulým chladením. Preto je stropné chladenie ideálne pre novostavby alebo priestory, ktoré sú dodatočné vetranie nejakým aktívnym vetraním.